Všimnite si, že do momentu, kým hlas neoznámil svoje rozhodnutie, s kým plánuje ísť do budúcej vládnej koalície, bol vo všeobecnosti, vo všetkých médiách hlas vnímaný ako demokratická politická strana, ktorá má jasné svoje hodnoty, sociálno-demokratické, jasné politické zahraničné smerovanie, Slovenska jednoducho želaný partner do budúcej demokratickej vládnej koalície zloženej zo štyroch politických strán. Ale toto platilo len do momentu, kedy sme oznámili, že strana Hlas bude pokračovať v rokovaniach o vytvorení budúcej vlády zo stranou Smer, SD a zo stranou SNS. A potom to prišlo. Zrazu sme boli tí, ktorí už nie sú takí demokratickí. Zrazu sme boli vagabundi, ktorí idú Slovensko vrátiť niekde dozadu. Je to fakt úsmevné a ja si samozrejme z toho ťažkú hlavu nerobím, pretože to radšej nečítam. Ale je veľmi smiešné, ako vedia niektoré médiá meniť svoj názor z večera do rána a to podľa toho, či ste vyhoveli tomu, čo od vás čakali, alebo ste si, nedaj Bože, dovolili urobiť niečo, čo im nie je pochuti. Preto vás chcem upozorniť, aby ste si vždy dávali pozor, čo čítate, čo vidíte. Nedajte sa manipulovať tým, čo vám niektoré médiá snažia vtlačiť do hlavy, pretože to nevždy je komentovanie skutočnosti, ale častokrát ich politické presvedčenie a ich názor, ktorý oni jediní považujú za svoj vlastný. Aj napriek tomu, že mám ku kvalite novinárskej práce mnohých našich denníkov alebo, alebo médií svoj názor a častokrát kritický, vždy sa budem k médiám správať slušne, budem s nimi vždy slušne komunikovať, tak ako som to robil počas celej mojej politickej kariéry a nebudem na nich ani útočiť, ani s nimi súperiť. Ale vás ostatných chcem uistiť. Ja viem, že nie každému sa toto rozhodnutie musí páčiť. Má svojich priaznivcov a má aj tých, ktorí sú možno sklamaní a mali predstavu inú. Ale chcem vás uistiť v jednom. Hlas bude robiť všetko preto, aby sa Slovensko posunulo ďalej dopredu, aby sme sa nikdy nevrátili chybám minulosti, aby sme sa im vyvarovali, aby Slovensko nebolo žiadnou čiernou dierou map na mape Európy, aby sme nezmenili našu zahraničnú politickú orientáciu smerom na západ, smerom k Európskej únii a Severoatlantickej aliancii. A chcem vám povedať aj tým, ktorých možno toto rozhodnutie nenadchlo, že budeme robiť všetko preto, aby sme boli vládou všetkých obyvateľov Slovenskej republiky. Aj tých, ktorí nevolili ani hlas a možno ani žiadnu z strán budúcej vládnej koalície. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.